Jiří Kosa začínal s hokejom v Poprade, ale od roku 1975 sa mu stal druhým domovom Trenčín. Postupne sa vypracoval na oporu zadných radov Dukly. V pamätnej sezóne 1976-77 bol súčasťou tímu, ktorý v kvalifikačnej dráme proti Opave bojoval o postup medzi československú elitu. V sérii, ktorá sa hrala na 4 víťazstvá, Trenčania začali zle a prvé dva zápasy hladko prehrali. Lenže ďalšie 4 duely už boli vyhréží. Poslední vyhrali tesne 4-3 a Hossa bol autorom jedného z gólov. Hneď vo svojej premiére vo federálnej lige však Dukla musela bojovať o záchranu v barážovom súboji s Plzňou. V tomto zápase sa Hossa natrvalo zapísal do klubových análov. Sám som bol iniciátor góla, ktorý fakticky rozhodoval o držaní v lige a čo mi odkvelo v pamäti, tak to bolo tá atmosféra po tom zápase. František Hossa odohral pod hradom Matúša Čáka 9 prvoligových sezón. Dlhé roky nosil kapitánske C-čko a svojimi skúsenosťami pomáhal nováčikom, ktorí sa, ako to v armádnom mužstve chodilo, menili po každej sezóne. Aj po skončení hráčskej kariéry zostal klubu verný, ako vedúci mužstva, potom ako asistent trénera. Spolu s Juliusom Šuplerom priviedli Duklu k najväčšiemu triumfu v dovtedajšej histórii klubu, k titulu majstrov Československa. Trenčianskí hokejisti v sezóne 1991-92 zdolali vo finále Škodu Plzeň 3-1 na zápasy. Hossa potom už v pozícii hlavného trénera dokázal tento úspech zopakovať hneď v prvej sezóne samostatnej slovenskej extraligy v roku 1994. Spolu s trénerom uličným zapracovali do tímu ešte len 19-ročného Mira Šatana, ktorý potom svojimi 42 gólmi vystrieľal Dukle titul. František Hossa v roku 2000 slávil rovnaký trénerský triumf aj so Slovanom Bratislava. Po klubových úspechoch dostal šancu aj ako reprezentačný kormidelník. Hneď na svojom prvom svetovom šampionáte v tejto funkcii v roku 2003 vo Fínsku navigoval národný tím k bronzu. Okrem 4 majstrovstiev sveta bol na lavičke aj na 3 zimných olympiádach, či už ako asistent alebo hlavný tréner. Vyskúšal si aj pôsobenie v zahraničí, keď v sezóne 2011-2012 viedol moskovský Spartak KHL. K hokeju priviedol aj svojich synov Mariana a Marcela, ktorí zanechali výraznú stopu nielen v trenčianskom, ale i v medzinárodnom hokeji. František Hossa sa zaradil medzi legendy Dukly Trenčín a preslávil ju ako hráč, tréner i funkcionár.